Ráno a mňa dnes čaká deň s Pajou Fialkovou, pretože sme sa rozhodli, že si to svičneme. Takže dnes budeme mať deň, aký má štandardne ona v Banskej Bystrici. Potom si to vymeníme, aby videla, aké to má deň ako ja. Prečo si hladkám, že bude to náročný deň, ale ty to zvládne. Hola. Je niečo pred 9 hodinou ráno, my sme už na skalke, čakáme na Paju. Prvé, čo ideme robiť, Paja vymyslela, že ideme na bežky, ja som na bežkách. Na bežkách, nie na bežkoch. Na bežkách, že? Na bežkách. Na bežkách som nikdy nebola, ale veľmi sa teším na to. Počasie máme, keby nefúkalo, možno, že aj takmer ideálne, tak som na to zvedavá. Teplúčko! Minus 7 na beži. Takže dobre. Dobre, ja idem asi dozadu sa prezliecť. Nedáš to, hej? Akože? Cestem prehlavok. Toto mám zavrieť celé? No, ale by si, no. To máš dobre, hej? Asi. Ťažký orešok. Kto si môže povedať, že ho zavezuje Pája Fialková, povedz mi. No mám takúto privilegovanosť. No vidíš, to som ešte nevedla takto druhému človeku. OK. Vystarané. Ďakujem ti veľmi pekne. Turisti, keď idú na bežky, tak robia väčšinou klasiku, to je ten taký ľahký, prirodzený. To som ešte nerobila tiež, no. To nevadí, ale teraz ideš rovno na to ťažšie. Ideš na skating a to uvidíš, čo znamená. Aha. Odrožíš sa doľava, pichneš doprava, pichneš doľava. Tri, štyri. To dobehnem. Jak by to mohlo, prosím ťa, ísť na fialkovej bežkách? Predurčené na úspech. Ty kokos, pozeraj na to. Mám najlepšiu učiteľku, akože... Tuto zase netreba tak veľa, akože povedzme si na rovinu, som športový talent. Ale tuto je zásluha. Dobre. My sme sa momentálne presunuli s Paulinou do Banskej Bystrice a sme v provizornej strelnici. Toto, môj zlatý, je veľmi nebezpečná vec, hlavne v mojich rukách. Ako sa volá táto zbraň? Malorážka. Znie to nepríjemne. To ideme strieľať, to vám hneď ukážem. Ako je to ďaleko? 50 metrov. Dve rany do stredného terča, tri rany do toho druhého zľava. Ano? A to dobre, nie? Dobre, to je dva máš na stojku teraz. Úplne super deň. Naučila som sa bežkovať. Nemohla som mať lepšiu učiteľku. Potom som bola strieľať, že vraj aj to mi išlo. Ja neviem, či teraz nezačnem byť namyslená. A potom sme si boli s Pajou zacvičiť. No, takže na mne zostáva spraviť jej dobrý program v Bratislave. Prezradím vám iba to, že budeme fotiť s Kimličkom a budeme robiť nejaké moderátorské veci. Verím tomu, že
deň, ktorý jej pripravím, bude tiež super. Počas pandémie sa toho zase veľa moderátorského robiť nedá. Môj život nie je iba to, čo uvidíte. Dnes si tak iba trošku načrtneme, že čo to tiež obnáša. Takže som zvedavá, ako to Paji pôjde. Aj keď teda nemyslím si, že sú to úplne náročné veci a myslím si, že by je to malo ísť úplne výborné. Neviem, čo robí táto moja ruka, neviem, či ju vidíte, ale taký divný kýpeť. No a poďte sa na to pozrieť. Ale to naozaj, keď dám do húru, že vinčus, tak mi dá toto? Vinčus. Kokos, ty máš pravdu. Nie, že by som si neverila, Andrej, ale to je fakt vinčus. Nejdeme spievať, ako by to mohlo vyzerať. Už máme aj vinčusy nasadené. Keby ste chceli vedieť, tak vinčus je oblečenie na mikrofón. Ideme nahrávať rádio spot. Ja budem teraz v podstate za klienta. Mala by si to hovoriť tak, aby si znela šťastne, aby si sa trošku usmievala, ale nie úplne, že veľmi, aby si mala celkom jasné a zreteľné artikulovanie, aby bolo každé slovo, aby pasovalo tam, kde má pasovať. Takže ono by to mohlo vyzerať asi nejako takto. Nadýchneš sa? Toto video vám prináša Huawei App Gallery, obchod s aplikáciami a hrami, ktorý môžu využívať všetci majitelia Huawei telefónov. To by si mala urobiť teraz ty. Chcela by som to vedieť. Skúsa na mňa, že keď sa nadýchneš, tam to presne zasadíš, ako keď sme sa osvičovali. A dáš to tam. Nikde to nepôjde. A tí ľudia, ktorí nás teraz natáčajú, teraz si predstav, že tu neexistuje nikto okrem nás. Dobre, to ako predstav si, že strieľaš a vôbec tam nie sú tí diváci. Oni pozerajú sa, či je trafčná, dobre. Oni by to aj tak nevedeli lepšie ako my. Že skús iba s takou trošku viac daj to do toho také ľahkosti. Ľahkosť. To sa ti hovorí. Nech tebe sa to hovorí. Ľahkosť trošku, fakt, že ľahkosť. Úplne, že vlastne ti je to aj trošku jedno, ale záleží ti na tom, ale si vlastne šťastná, že to môžeš povedať tým ľuďom, lebo Huawei je super. Takúto emóciu by som chcela z toho chcieť. Prepač. Potom poďme na Karla na šišky. No dobre. Toto video vám prináša Huawei App Gallery. Obchod s aplikáciami a hrami, ktorý môžu využívať všetci majitelia Huawei telefónov. Super. Vybavené. Máme. Netočte nás, tu sme pri proseku. Bolo by to veľmi krásne, ak by môj deň vyzeral tak, že si ráno idem natočiť pár vecí a skončím u Kimličku a na konci mám prosečko na brehu Dunaja. Ale veľmi sa mi to páčilo, bola si naozaj že super. Veľmi ti to dobre išlo. Ďakujem. Mne sa veľmi páčilo. Možno raz, keď sa opäť vráti svet do normálu a ja budem normálne fulltimeovo naspäť robiť to, čo mám robiť, tak si to môžeš so mnou zopakovať naozaj na 120%. Dobre, ale potom si ja s tebou zopakujem. Na 120% tvoj tréning? Na 120% taký denný režim a potom budeš mať svalku. Víte, toto je celkom výzva. Ďakujem veľmi pekne, bolo to super. Veľmi dobré dni sme mali, podľa mňa spoločné. Môžem potvrdiť. Nezabudnite dať odber na tento kanál, lajkujte video a komentujte. By to zvládli, alebo by to zvládli lepšie, horšie, alebo vôbec. Áno. A dajte veľa srdiečok, to sa nám bude páčiť. Určite. Čau.